Dobrý deň, vážení diváci. O dva dní bude presne rok, ako bol v Srbsku vyhlásený mimoriadny stav. Vtedy sa náš život otočil cez noc. Nevedeli sme presne, čo nás to očakáva. Strach bol prítomný, to určite. A ako to býva, že človek sa najviac obáva o svoju existenciu, tak odrazu boli pulty v predajniach prázdne, zvlášť tie, na ktorých sa nachádza múka, cestoviny, cukor, olej, ale aj kvások. Spomínam si, že ho nikde nebolo a v jednej chvíli som na výber dostala oznámenie od bývalej kolegyni, že v danej predajni majú kvások a predávajú ho len po 5 kusov. Tiež si spomínam aj na to, že v jednej chvíli manžel kúpil celé vrece múky a ja som informáciu o tej predajni razom zdieľala cez výber na skupinu kamarátiek. Boli sme asi solidárni. Sú to vlastne moje spomienky a určite, že sú vaše podobné na ten marec 2020, keď sa v dlhých radoch na ulici čakalo pred lekárňami, kde sa z času na čas objavili rúška a rukavice. Tí, ktorí vedia šiť, nešetrili svoj čas a čoskoro šiace stroje sa najviac používali na vyhotovenie ochranných rúšok. Tie sa mi tiež dostali vďaka jednej kamarátke. Nemožno všetko spomenúť. Tým však, ktorí boli postihnutí koronavírusom, bolo určite najťažšie, ale aj zdravotníkom. Práve si na tie začiatky korony, všetky jej vlny a kulminácie a na očkovanie zaspomína tiež o svoje skúsenosti z lekárskej ordinácie, ale aj z tej červenej zóny rozdelí doktorka Anna Balážová. No zohľadom na to, že je marec mesiacom, keď sa začína jar, tak mnohé svetové dni sú venované práve lesom, vodám, riekam, energetickej účinnosti a my sa v relácii venujeme aj ekológii. Tiež prinášame zábery zo svetového modlitebného dňa. Na desivé zábery z nemocníc začiatkom vlanejšieho roka sme sa pozerali prostredníctvom televízneho programu a chceli sme veriť, že nás koronavírus zaobíde. Predsa prišiel 6. marec, keď sa objavil prvý prípad nakazenia koronavírusom v Srbsku. O 10 dní aj mimoriadny stav. Všetkým bolo ťažko. Verím, že lekárom mnohokrát sme v rámci médií aj pozerali aj zábery z nemocníc, aj z domov zdravia, ako sa robilo a v akej situácii vlastne lekári boli. Práve sa v tejto chvíli nachádzam v ordinácii u doktorky Anny Balážovej, špecialistky všeobecnej medicíny, ktorá vlastne prešla cez všetky tie punkty v rámci tejto epidémie od začiatku až do dnes. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste nás privítali vo vašej ordinácii. Znovu ste na vašom starom mieste. Teším sa veľmi, že sme spolu, že ste prišli. Pozdravujem všetkých našich občanov. A ako si spomínate, krátko o tom, čo sa ako si spomínate na ten marec, keď to prišlo? Osobne viem, tiež som bola pred domom zdravia. Váš hovorca hovoril, nechoďte, telefonujte lekárovi. Za sebou máte skúšky, máte špecializáciu, teda máte dlhoročnú prax. Ale keď prišiel ten 6. marec a potom aj tie ďalšie dni, koľko všetky tie knihy, ktoré ste prečítali, skúšky zložili a skúsenosť, ktorú máte, boli užitočné, ale predsa neznáme SARS-CoV-2, čo nás čaká? Áno, bolo to pre všetkých nás niečo nové a neznáme. Spočiatku sme ani sami nevedeli, ani dobre sme sa zorganizovali. Pacienti sa hlásili spočiatku telefónom. Znamená, viete, že aj sami bolo odporúčané, aby ak majú príznaky nejakých na infekcie dýchacích ciest, kašeľ, horúčka, aby sa prvo porozprávali so svojím vyvoleným lekárom. Znamená, spočiatku ten kontakt bol telefónom, my sme im radili, zapísali sme si to všetko, ale aj od počiatku, znamená v Lani, boli zorganizované COVID ambulanty, tri COVID ambulanty, Starej Pázove, Surduku a Krniševcach, kde sa pacienti hlásili na prehliadku. Znamená, v covide boli už špeciálne podmienky aj za náš lekárov, aj za pacientov, lebo tam sme museli tie epidemické mery dodržiavať celkom. Znamená, čo sa týka obleku, tam sme boli skafandery, mali sme vizír, rúšku, rukavice. Znamená, dezinfekcia sa konala na nejaké 3 hodiny toho prostriedku, robilo sa v dvoch smenách.
A myslím, že aj pacienti, aj my sme, predsa to bola červená, my to voláme červená zóna. Znamená, tu dochádzali ľudia, ktorí mali tú COVID-infekciu. Stretávali ste sa s chorýma vo väčšom počte. Znamená, príjam ste boli vyložení tým vírusom. Aké sú skúsenosti? Koľko ste vy vlastne najprv času strávili v červenej zóne, v COVID-ambulancii? A aké sú skúsenosti? Koľkokrát ste možno šli domov s hlavibôľom? Že bolo namáhavé, že či ste možno správne konali s daným pacientom, lebo predsa sme všetci len ľudia, aj pod skafanderom, ktorý ste nosili, vy ste predsa len ľudská bytosť, ktorá má city, a predsa z druhej strany aj pacienti, ak sú chorí, ak ich niečo bolí, tak sú nervózni, sú niekedy aj drzí, nemôžu počkať, nevedia. Všetko to treba dobre vyvážiť. Áno, pre nás to bolo veľmi... Pre nás všetkých bolo nové niečo, veľmi nové. Znamená, ja som sa obávala, predovšetkým som sa obávala aj pre svojich najbližších. Znamená, vy ste predsa v tej červenej zóne a idete každý deň domov. Znamená, neviete, či sa nakazíte s vírusom. Príznaky počínajú len 5 do 6 dní od prvého kontaktu, znamená, ak sa máte rozchorieť. Tiež som sa obávala aj o svojich pacientov. Nebol každý pacient s istou klinickým obrazom. U niekoho to išlo dobre. A u niekoho sa napríklad aj na druhý, tretí deň, keď sa hlášal, zjavila sa už pneumónia, ťažšie komplikácie, nízka koncentrácia kyslíka v krvi a taký pacient si vyžadoval hospitalizáciu. Znamená, stretávali sme sa s niečím novým. Niekedy, znamená, museli sme sami rozhodnúť, ako dáme terapiu. Na nás bolo, či dám monovalentnú terapiu antibiotickú, či dám kombinovanú terapiu, či tomu človekovi bude dobre. Neraz som rozmýšľala, keď som odišla domov, či som dala dobrý liek, či je dobrá kombinácia antibiotikov. Ledvi som čakala, aby mi ten pacient prišiel s výsledkami laboratórií, s výsledkami, znamená rentgenského snímku pľúc, či sa zlepšuje alebo nie. Znamená, stávalo sa, že sme mali celé rodiny, ktoré boli postihnuté vírusom. U niekoho išlo dobre a mali sme prípady, že ľudia zakončili aj na respirátore. Znamená, mali sme prípady, že človek exitoval. Myslím, mne to osobne mi to bolo veľmi ťažko, mi padlo. Znamená, nemocní ste, proste nemôžete dať človekovi všetko. A predsa sa to nezakončí dobre. Znamená, choroba je zo 100 tvári. Mení sa z času na čas. Preto je to pre nás všetkých novo. Znamená, tu nepomáhajú ani knihy. My sme sa všetci učili. Znači, všetci sme zakončili tú fakultu. Učili sme sa o mikrobiológii, učili sme sa o virusológie. Vieme, ako sa vírus správa. Vieme, že vírus, proste na vírus nemôžeme ani vplývať niektorými liekami. Ale toto je niečo nové. Nové pre nás všetkých. Úplne nové. Ja verím, že neviem, či skúsenosti z ostatných krajín pomáhali. Menilo sa to vlastne zo dňa na deň aj rozličné rady. Začneme s tým marcom, teda, že vrátime sa len chvíľočku, že najprv bola rada, nechoďte k lekárovi. Potom začali s prácou COVID-ambulancie. Najprv Stará Pazova, potom aj Vojka, aj totiž Krneševce, aj Surduk. Vy ste neboli medzi tými prvými lekármi, ale ak si dobre spomínam, v rámci organizácie Domu zdravia všetci lekári museli prejsť všetky body. Kedy ste sa vy dostali vlastne do červenej zóny? Ja som v červenej zóne bola v januári tohto roku. Spočiatku boli naši lekári, ktorí sa na špecializácii, doktor Kujundžič, doktorka Díkovič, Peter Jovanovi, znamená tí mladší lekári. A lekári, ktorí boli na špecializácii, boli počiahnutí, lebo mohli byť napríklad aj dlhší period, oni boli 3 mesiace boli covide. No potom zase chýbali aj do nemocnicov, lebo aj tam sa komplikovala situácia. Veď vieme, že napríklad otvorená je Batajnica a posledný údaj z Batajnice je, že je ona plná, že je 800 hospitalizovaných. A neviem, myslím, že majú 900 posteli, 900 miest. Znamená, že sama choroba sa nestišuje. Ja sa veľmi teším, že začala vakcinácia a myslím, že len to nás zachráni. Aj tie totiž na čom sa aj dodržiavať tých epidemiologických mierov, čo nám dali. Aj ďalej nosiť rúško, aj ďalej, lebo sme mali napríklad
aj po druhej dávky vakcíne sme mali rozvila sa choroba. Ľudia boli pozitívni. Znamená, predsa na čom nechať, aby sa ten imunologický, znamená náš systém, aby vytvoril protilátky, antitela, aby sme predsa mohli rúško strhnúť, aby sme sa mohli zdychádzať spolu. Ešte stále to musí byť aj tá distancia, ešte stále si na čo dbať, na hygienu rukou. Neviem, či sa ľudia pamätujú, že z počiatku sme všetci do obchodu, keď sme išli, sme nosili rukavice. Teraz ja to nevidím. A nevidím, napríklad prechádzam sa centrom, prechádzam sa miestom a nevidím ani rúško, že všetci nosia. Myslím, že ľudia myslia, že troška to ako je, akože sa stíšilo, ale nie. Naopak. Myslím, ešte stále je tu vírus medzi nami, ešte stále musíme byť trpezliví a musíme zakončiť tú vakcináciu. Musíme ten krok ďalej zakončiť, aby nám nemocnice neboli plní, aby sme aj my mohli lepšie robiť, lebo my napríklad nemôžeme našich pacientov, nemôžeme poslať do nemocnice, nemôžeme adekvátne urobiť diagnostiku. My nemáme možnosti viacej zakazovania, nemáme termíny. Napríklad zostala nám VMA, zostal nám klinický center Srbska a inštitút za onkológiu, kde môžeme pacientov poslať. Ale keď vy máte napríklad urobiť nejakú diagnostiku alebo operáciu, všetko to sa odkladá, všetko sa odkladá, znamená katarakty, implantácie klbov, znamená čaká sa. Fyzikálna terapia napríklad. My teraz ťažko pracujeme, pretože to, čo môžem ja v ordinácii, ja to pacientovi dám, a to je málo. Bez diagnostiky je to málo. Teda museli sa stanoviť nejaké priority, ale predsa mali sme teda od marca, potom boli uvoľnené opatrenia, potom prišiel júl, keď sme mali znovu áno, zväčšený počet. Znovu uvoľnenie, znovu november, december, uvoľnenie. Práve keď sme chceli veriť, že je to už lepšie, znovu teraz sa počet číslice zvyšujú. Ako keď by tá choroba mala vlnovú takú osciláciu, to by som povedala, teraz neviem, ktoré sme tretia, štvrtá vlna. Ťažko je to už aj sledovať, ale áno, najmä preto, že som kvôli tejto práci bola často v kontakte s lekármi a komunikovala teda s vašimi kolegami. Viem, že keď ide o tento vírus, teda menili sa aj rady, aj opatrenia. Proste sa hľadalo to, čo je najlepšie. Áno. Áno. Mnohí vlastne reagovali aj tak, že čo je to korona, aký vírus klamú nás. Či ste mali možno nejakú nepríjemnú skúsenosť, že ľudia neverili, že sa hnevali, že ste nevedeli, čo robiť s nimi? Spočiatku áno. Myslím, že neverili veľa nich. Neverili ani zdravotní pracovníci neverili k tomu. Ale sa časom značí ukázalo, že predsa, teraz ešte myslím, že ešte komplikovanejšia situácia, pretože sú tieto podtypy, totiž mutácie, ten britanský soj, neviem, budeme vidieť, akým tokom bude ísť choroba. Teda zakončila sa pre vás práca v červenej zóne. Bolo niečo, už ste vlastne spomínali, čo bolo to najťažšie. Bolo vám ľahšie, keď ste sa vrátili do ordinácie, ale predtým ste vlastne boli v prvej skupine zdravotníkov, ktorí robili očkovanie v rámci Pazovskej obce. Áno, to bolo proste z červenej zóne som odišla na očkovanie 21. januára. Najprv boli očkovaní naši zamestnaní pracovníci našho domu zdravia. Boli s Pfizerovou vakcínou boli očkovaní a razom na druhý deň začalo očkovanie so Sinopharmovou vakcínou. Tú najstaršiu populáciu sme očkovali. Ja som veľmi šťastná, že som predsa to dožila, znamená, že to išlo podľa zoznamu z EU práve. A dochádzali najstarší obyvateľia z celej našej obci. Zo Surduku, z Golubiniec, z Vojky. Takže som ja proste mala tú prioritu, aby som videla tých starých. Napríklad mali sme 29. ročie, 30. 32. ročie. Veľmi mi bolo zaujímavo. Mali sme takú šťastie, že sme nemali komplikáciu. Napríklad, keď vyplnili ten formulár, na ktorom sa tie všetky údaje, tu sme zapisovali, znamená, ktorá vakcína, kedy je daná a kedy je revakcína. Bola to krátka prehliadka, znamená meranie horúčky a krátka anamnéza. Od ktorých chorobov sa chorí, či mali nákazlivé nejaké choroby, či mali operácie a alergie.
Ja som z počiatku, znamená, ten týždeň som dávala, očkovala som, znamená, všetky hety, čo mi dávali údaje, že sa alergicky na penicilín, ale ak to nebola ťažká alergická reakcia, totiž to má anafilaktický šok, tí boli, znamená, zaočkovaní a nemali sme komplikácie. O očkovaní rozprávate s úsmevom na tvári, hoci to úplne nevidíme, vidím ho v očiach, ale predsa je to očkovanie bolo trošku neznámou. Bolo neznámé, áno, lebo nevedeli sme, ľudia sa opýtali, prečo, ktorou vakcínou, prečo Sinopharmová, či Pfizerová. Znamená, museli ste odporúčiť, ja som sa tiež očkovala so Sinopharmovou, nejako som tej čínskej, niečo som najviac dôverovala, ale ona je robená, ako čo náš štorolog robí po tom starom princípe. Trochu sporšie sa vytvára imunita, znamená, na čom môže byť aj 2 do 3 týždňa, vravia aj dlhšie, aby sa vytvorila imunita, dáva najmenšie komplikácie, znamená, môže aj u tých ľudí, ktorí majú autoimmunné choroby. Znamená, ja som očkovala, napríklad, boli tu ľudia z institútu zaslaní, ktorí mali chemoterapiu, znamená, musela sa nemu robiť pauza proste, aby sa mohli očkovať. Znamená, tiež boli mi mladší ľudia, ktorí plánujú napríklad rodinu, gynekolog odporúčuje, aby sa aj oni očkovali. Znamená, že musí napríklad 3 mesiace musí prejsť od očkovania, aby začali sú tú telesnú oplodnú. No. Tak mne to bolo zaujímavé a teším sa aj myslím, že to, že sa vybojíme s týmto, že na čím primiť, na čím hoci ktorú vakcínu si zobrať. Povedzte mi, keď tí najstarší chodili k vám, oni sú tak, zdá sa mi, že najviac dôverujú lekárom, či chodili za vami, že pani doktorka, ako a čo a prečo. Boli nejaké možno otázky, ktoré sa opakovali? Tí najstarší, čo sa najviac pýtali? S takou voľou sa očkovali, pretože napríklad mala som informácie, vravia, no ja som moje deti nevidel pol roka, chceli mať tu ten kontakt so svojou rodinou. Znamená, dosť nich boli celkovej izolácii. Môže byť zo strachu, ale istotne, že zo strachu. A skrze toho, že vravili, že sa najťažšie, aj že sa najviacej citliví tí ponad 65 rokov. Znamená, chceli predsa aj oni tú voľakú slobodu aj výjsť, aj mať istotu, že neochorejú. Znovu máme, v tejto chvíli, keď nahrávame tento rozhovor, zdá sa mi, že 33 je posledné číslo nakazených v obci Stará Pazova. Okolo 8000 očkovaných, z toho asi 2600 dostalo aj tú druhú vakcínu. Úsmev sa nám pomaly vráti. Ako vy to vidíte a kedy vlastne už sa budeme môcť pozrieť vlastne bez rúšok, kedy sa budeme môcť poboskať, priblížiť jedným k druhým, kamarátiť, tancovať, lebo všetci už potom túžia, to určite. Ale korona nám proste stále hačí. Netrpezlivo, áno, netrpezlivo očakávame to, či budeme môcť cestovať do zahraničia, či si budeme, áno, či tu budú môcť voľaké narodeniny byť, alebo voľaké svadby, alebo tak veselia. Ste neviem. Optimista? Ja som optimista. Ja myslím, dnes som pozerala, dnes mali okolo 120 do obedu. Ambulancie. Znamená, to sa dva lekári pred polnejšej smene, 120 prezreli. Teraz tieto údaje epidemiológovi vravujú, že napríklad polovica je pozitívna. Tak budeme vidieť, či to už nebude ponad 50. Ale ja myslím, že toto je posledná vlna. Ja som optimista. Ja proste myslím, že sa vybojíme s tým, že keď sa vyočkujeme všetci, preočkovanie, keď bude adekvátne, ja myslím, že bude aj ľahšie. Veľa razy je to už povedané v médiách, aj od lekárov sme počuli tie rady, treba sa očkovať, treba byť opatrný, aj naďalej teda sa dodržiavať opatrení. Je to vaša rada, viete? Prečo je inak, keď počujeme od niekoho z telky, koho nepoznáme a osobne teda inak sa dotkne rada niekoho, s kým sa každodenne stretáme, kto je náš sused, kto je náš lekár, s ktorým sa poznáme dlho rokov, ktorému chodívame do ordinácie. Čo je vaša rada? Moja rada je, aby sa každý očkoval. Každá vakcína je dobrá. Na čom byť trpezlivý, ešte stále sa na čom dodržiavať tých epidemiologických mierov, znamená nosenie rúška, vzdialenosť,
jeden medzi druhými. Na čo byť trpezlivý ešte trochu a myslím, že to bude dobre. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Keď ste chceli niečo doložiť, tak môžete? Neviem, myslím, ja som, vám vravím, tento period, tento rok bol veľmi aj ťažký, bol aj zaujímavý. Dosť nového sme naučili, dosť toho sme sa napočúvali. Znamená, my ráno, keď sa stretneme, idú informácie, znamená, niekto má, niekoho má v nemocnici, koľko je prijatých, koľko je na respirátore. Naši lekári z chytnej boli, Dragiša Mišovič, znamená, od nich sme mali informácie, čo sa tam stáva, znamená, veľa nového toho sa aj počulo a teraz myslím, že sa hádam sme sa naučili aj vyboriť s tým. A poznáme na 100% teraz už koronu? Nie. Neverím. Neverím, pretože sa zjavili teraz tieto mutácie, neviem. Budeme vidieť. Čo nás očakáva na jeseň. Prvo musíme leto prejsť a potom jeseň. Ďakujem veľmi pekne. Chcem byť optimistkou tak ako aj vy. Nejako stále v priebehu toho mimoriadneho stavu chcela som byť optimistkou, že sa toto len predsa dobre zakončí. Ďakujem ešte raz, že ste nás uvítali vo vašej ordinácii a záverom tohto rozhovoru navrhujem, aby sme si pozreli, čo mi prednedávnom povedal jeden náš spoluobčan práve keď sa šiel očkovať a vlastne už dostal aj tú druhú vakcínu. Staropazočania sa očkovali, niektorí už prijali aj tú druhú dozu. Povedzte mi, ktorú ste vy vakcínu prijali, aké sú vaše skúsenosti? A skúsenosti sa také, že najviac som sa dôvomil, že či príjmať, lebo nie, ale predsa v tomto veku, reku radšej ak príjmím, chcel som Pfizerovú, nemohol som, tak som príjmil kinesku. Ale myslím, všetko jedno, či je kineska, alebo Pfizerov, alebo Putnik V, myslím, že sa predsa treba zaočkovať, lebo čo v týchto rokách. A pritom ja som ináče bol troška aj problematičný, mám bronchitis, astmu, skoro 30 rokov, ale nič mi toto kávala, čo teraz nie to prinieslo plus, lebo minus, ale väčší plus kvôli tomu najviac, že jednostavno som chcel bať za to, že som tento petľam na bronchitis, astmu. Takže som na pumpicách, ale normálno všetko riadne som podniesol bez jakých problémov. Aj teraz, znači, nemám nič. Energetická efektívnosť nám umožňuje spotrebovať menej energie na výrobu toho istého ako pred niekoľkými desaťročiami. Vďaka nej menej znečisťujeme a šetríme viac peňazí. Svetový deň energetickej efektívnosti sa oslavuje každoročne 5. marca a jeho cieľom je občanom, podnikateľským subjektom a inštitúciám pripomenúť rastúci význam lepšieho spôsobu využívania energie. 5. marec nám pripomína význam energetickej efektívnosti, ktorý spočíva v nižšej kontaminácii a vyšších úsporách. No netreba však iba v ten jeden deň v roku venovať pozornosť tejto téme. Vonkajšiu izoláciu domu urobili v rodine Fábriovej v Starej Pazove pred 3 rokmi. Dovtedy, pokým bol dom iba omalterovaný, bez izolácie a omietky, počas jednej vykurovacej sezóny trovili okolo 10 metrov dreva a 450 metrov kubických plynu, čo je teraz takmer o polovicu menej. Môžem povedať, že dobre aj tieto 3 sezóny je nie taká tuhá zima, ale iste 40% menej som potrobil, lebo pre tento, kým bola malterisaná chyža, trošil som okolo 10 metrov štvorcových dreva a aj plynu okolo 400, ponad 400, 450 ako kedy metrov. A teraz uključujem 2-3 razy denne po 2 hodiny a potrošim tu uľa, kde 3. Evo, teraz najväčší, doteraz, čo mi bol račum, 300 kubíkov som potrobil. Totiž najväčší račun doteraz mi bol 12 000. Rodinný dom s rozlohou 100 metrov štvorcových teraz je oveľa teplejší, takže sa investícia v izolácii oplatila. Kladli sme 10 cm styroporu okolo, aj tuto, kde sa závetrine, kde sa tieto menej
totiž unutarnje tieto povrche, no tu sme kladi 5 cm. Aj rozdiel je veľký. My sme doteraz skoro pred týmato trima sezóny, kým bolo len malterisanovo, skoro sa aj neohriali. A sme dupo viac trovili aj dreva, aj plynu. A teraz tieto tri sezóny, ako sme položili, postavili túto izoláciu, je, ohriali sme sa a tak povedať, skoro 50% lacnejšie ako doteraz. Význam energetickej efektívnosti spočíva v nižšej kontaminácii a vyšších úsporách. Už pri stavbe domu či obytnej budovy sa prihliada na výber stavebných materiálov, ale to zase závisí aj od toho, či ide o súkromný objekt, alebo sa ten buduje pre komerčné účely, vysvetlil Darko Isailovič zo Starej Pazovy, odborník na priestorové plánovanie. Podľa zákonných predpisov izolačné materiály sú povinné. Stiropor kao takav postoji već jako dugo, ali i kamena vuna koja je mnogo bolja. Sada postoje materijali koji sadrže u sebi, dakle postoji blok koji sadrži kamenu vunu u sebi, postoje termoblokovi. S tradičnými materiálmi sa tiež môže dosiahnuť potrebný energetický koeficient. Zlepšenie energetickej efektívnosti je zvýšenie energetickej účinnosti v dôsledku technologických zmien, zmien správania alebo hospodárskych zmien. Napríklad aj správny výber farieb má v tom veľkú úlohu. Poenta je da što više koristimo prirodnog svetla, dakle da što manje koristimo, odnosno trošimo električnu energiju. U tom slučaju potrebno da imamo svetlije boje u prostoru kako bismo duži deo dana imali prirodnu svetlost u objektu. V prípade správnej renovácie inštalácií budov, ako sú izolácia, klimatizácia, osvetlenie alebo verejné osvetlenie a využitia obnoviteľných zdrojov, ako je solárna energia a biomasa na výrobu tepla, minimálna úspora predstavuje približne 20%, hoci toto číslo môže vzrásť v závislosti od inštalácií. Treba zvýšiť povedomie o prínosoch energetickej efektívnosti pre životné prostredie a hospodárstvo. Pomoc niektorej zo spoločností energetických služieb pri zlepšovaní efektívnosti príbytku alebo nákup elektrických spotrebičov triedy A3+ sú niektoré z možných opatrení. Vždy treba mať na mysli, že koľko energie zostane v objekte, o toľko je on efektívnejší. Štrnásteho marca je Medzinárodný deň akcií proti priehradám a pre rieky, vodu a život. Tento deň bol vyhlásený v marci 1997 na prvom medzinárodnom stretnutí ľudí ohrozených výstavbou priehrad v brazilskom meste Curitibe. Priehrady so sebou prinášajú aj obrovské environmentálne, ekonomické a sociálne straty a sú jednou z najvážnejších hrozieb, ktorej čelí svet. Tento deň je venovaný boju proti deštruktívnym projektom rozvoja vodných zdrojov na podporu rekultivácii zdravia našich riek a na racionálne riadenie našich vodných tokov. Či si nadostač chránime rieky a ako o tejto téme rozmýšľajú žiaci v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka, o tom je nasledovný príspevok. Rieka nie je len riekou. Je symbolom života. Sú to spomienky, možno na prvé plávanie, či chytanie rýb, alebo plavbu člnom. Ľudia na celom svete si v ostatných rokoch všímajú veľký nárast devastácie riek a Medzinárodný deň akcií za rieky, ktorý pripadá na 14. marca, vyhlásili v roku 1997. Svetový deň riek oslavuje vodné toky po celom svete. Oslavuje sa predovšetkým, aby zdôraznili mnohé hodnoty našich riek, ale aj aby sa ľudia viac a viac informovali o ich momentálnom stave. V tento deň pripomíname na ich nesmierny význam pre celkový blahobyt planéty. Mark Angel, zakladateľ Svetového dňa rieky, povedal: Rieky sú čepnami našej planéty. Sú to línie života v právom slova zmysle.
Napriek tejto jasnej metafore, však takmer v každej krajine rieky každodenne sa stretávajú s mnohými nebezpečenstvami. Práve my, ľudia, sme tí, ktorí sme direktne zodpovední pre veľké znečistenie riek. Preto musíme sa zlepšiť a viac dbať o našich riekach. Nie iba v tento deň, ale každodenne. Medzinárodný deň akcií za rieky má aj tieto ciele. Spamätať ľudí na význam riek, spamätať ľudí, že musia chrániť rieky, že sa musí zastaviť znečišťovanie. 60% európskych riek, potokov, jazer nie je v dobrom stave. Za posledné 10 ročia ľudia ich zničili, znečistili, lebo ich nezodpovedne využívali. Pokiaľ by sme v tomto trende pokračovali, ovplyvnilo by to všetko okolo nás, od drobnosti v každodennom živote, ktoré považujeme za samozrejmosť, až po celkové fungovanie ekonomiky. Ovplyvní to prírodu a všetky druhy, ktoré potrebujú vodné prostredie na svoje prežitie. Najdlhšou riekou na svete je Nil. Nachádza sa v Afrike a jeho dĺžka vynáša 6650 kilometrov. Najdlhšou riekou v Európe je Volga, 3534 kilometrov, a Dunaj je druhou najdlhšou európskou riekou. Preteká, respektíve dotýka sa 10 krajín, a tak aj Srbska, tiež preteká cez Staropazovskú obec. Niektorí zo žiakov Čmelíkovej školy občas si k nemu zajdu. Keďže dnes Medzinárodný deň riekov, spomenula by som našu rieku Dunaj. Dunaj je jedna z najväčších riek v Európe a taktiež je našou najkrajšou riekou. Dunaj je rieka dlhá 2857 kilometrov a pretieka niekoľkými stredoeurópskymi hlavnými miestami. V škole sme učili, že sú rieky a voda od veľkého významu a že sa treba voči ním správať odpovedne. Nielen dnes, ale aj každého dňa treba si uvedomiť veľký význam riek a treba sa správať odhovorne a neznečisťovať ich. Chodil som cez leto s ujkom na pecanie, ale bolo malo rýb, pretože znečisťujú vodu. A čo by sme my mali robiť, aby tá voda nebola znečistená, ale čistá? Vôbec nehádzať smeti do vode. Ja idem na Gajičku a Dunaj. A kde je lepšie? Na Dunaj. Niekto sa naučil možno práve na Dunaji plávať, alebo aké sú tvoje skúsenosti? Ja cez leto niekedy, keď chodím do Nového Sadu Ujovi, niekedy odídeme na Dunaj sa plávať. Ja som sa vozil s Ujkom isto na klne a bolo to... Na pojem poluostrovo malo ľako a volalo sa Mŕtva Tisa. Čo treba robiť, aby nám rieky zostali čisté? Tak nehádzame smeti, aj odpadky, aj tako. Pohľad na krásnu, čistú vodu znamená oddych. Prechádzka vedľa rieky môže nám spríjemniť deň a urobí nás šťastnými. Preto si chráňme rieky. Vo svete kresťanov 1. marcový piatok patrí už tradične Svetovému dňu modlitieb žien. Pri tej príležitosti sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove konal priliehavý program, ktorý bol zostavený z modlitieb, piesní, kázne a tiež krátkej videoprezentácie o štáte Vanuatu, pretože práve ženy z tohto malého ostrova v Tichom oceáne pripravili modlitby pre celý svet.
V úvode programu Marina Baková pripravila veľmi pútavú videoprezentáciu o ostrove, ktorý bol doteraz pre nás celkom neznámy. Vanuatu leží v Tichom oceáne východne od Austrálie, má tvar písmena Y. Od roku 1980 tu bola vyhlásená nezávislosť, ľudia používajú okolo 100 rôznych miestnych jazykov, žije tam 85% kresťanov a práve šírenie evanjelia zastavilo na tomto území kanibalizmus. Hovorí sa, že je to posledný raj na zemi. Ľudia žijú skromne, ale šťastne, nemajú fabriky, žijú z poľnohospodárstva a turizmu, nie sú tam žiadne nebezpečné zvieratá, avšak majú aktívne sopky, pláže, vodopády a pralesy. Heslo štátu Vanuatu, v ktorom celkovo žije len 300 000 obyvateľov, znie: V Bohu stojíme. Ženy z tohto štátu pripravili modlitby na tentoročný svetový modlitebný deň žien. A ako vlastne vznikla myšlienka modlitebného dňa? Koľko som stačil sa zoznámiť s históriou tohto podnikania, hnutia vlastne siaha tam na rok 1887. Začiatky sú tak Ameriky. Viac je to bolo sestierský záujem sestier v Pánovi, teda kresťanky, ktoré boli na misii teda v Amerike v tých novoodhalených priestoroch, aby sa dali dokopy, aby spolu sa modlili, spolu podnikali. Svetový modlitebný deň žien sa koná vždy v 1. marcový piatok a medzi ním a dňom žien 8. marca je rozdiel len pár dní. Zmysel modlitby, jej hĺbku a silu každý človek vníma po svojom. Modlitba znamená pre mňa príhovor k Bohu. Toľko. A modlívate sa každý deň, možno máte nejaký svoj rituál a modlívate sa tie modlitby, ktoré sú v Biblii, ktoré sú ako veršované, alebo aj vlastnými slovami, niečo viac nám o tom poviete? Ja to som nejako si predstavila tak, že sa môžem Bohu prihovárať. A tak vlastnými slovami, hlavne keď ideme pred jedlom, sa poďakujeme Pánovi za jeho milosť. A tak máme pokoj aj radosť toho. Ďakujem. A modlíte sa aj vtedy, keď potrebujete nejakú pomoc, alebo možno aj vtedy, keď chcete za niečo poďakovať? A ako sa cítite po modlitbe? Samozrejme. Aj keď potrebujeme pomoc, keď potrebujem pomoc, tak sa vtedy modlím. A aj keď mám ďakovať. No, skvelé. A ešte ma zaujíma modlitebný deň žien, 8. marec, deň žien. Hovorí sa, že my ženy sme silné, osobnosti silné. Čo podľa vás robí ženu silnou? Byť mama, to je dar od Boha. A tak je to ako mašina, ktorá mi dáva dozu zodpovednosti a podporuje ma láskou aj radosťou. Je to ono, čo mňa robí silnou a predpokladám všetkých nás, naše deti. Modlitba je vlastne dýchaním duši. Ak je slovo Božie, ak je slovo Božie pokrm pre dušu, modlitba je dýchaním. A o tom, ako sa treba modliť, máme jeden veľmi dobrý príklad nášho majstra a pána Ježiša Krista, ktorý z nás naučil, ako sa treba modlievať. Je ešte stále v našim vzorom. On sa modlieval aj verejne, aj v samote. Modlitba je vlastne rozhovor s Pánom Bohom, ktorý uslíši naše žiadosti. Modlitba je nie zoznam vlastne našich želaní. V živote treba aj podnikať veľa toho a byť vzorom napríklad svojim deťom a poučať ich o tom, ako sa modlí, že sa modlí v duchu a pravde najprv pre tie duchovné a až potom pre tie telesné želania. Vy sa cítite silná? A možno to niekto druhý o mňa viacej povie, lebo ja sa cítim niekedy silnou a niekedy menej silnou a niekedy musím byť silnou. Mám tu podporu mojej v rodine, chodievam do kostola.
tu mám veľkú podporu v tých modlitbách. A potom sa psychicky dobre cítim. A mám sílu zdolať všetko, čo nám život tak donáša. Deň, keď ženy jedného štátu pripravia modlitebný program pre celý ostatok sveta, sa koná raz ročne, avšak témy, ktoré sa v rámci tohto dňa rozoberú, v nás často ostávajú aj po dlhšie obdobie. Význam modlitebného dňa žien je presne v tom, že vlastne ženy sa spoja v jednom dni v celom svete, v celom kresťanskom svete, k tomu, aby vyjadrili svoje modlitby, aby spoločne rozmýšľali nad jednou témou, ktorá je zvolená, nad jednou krajinou, ktorá zväčša je neznámou, menej známou krajinou pre nás, napríklad v Európe. Vanuatu, ktorá je zvolená tohto roku, aby pripravila program, je celkom jedna neznáma krajina. A vlastne my vyjadrujeme svoje prosby k Pánu Bohu za ženy, ktoré žijú tam. Dozvieme sa o tom, a v akom prostredí, v akých problémoch možno žijú tie ženy, a môžeme sa spolu modliť za to. Je to krásne memento pre všetky ženy tohto sveta, ktoré sú zjednotené v Kristovi, ktoré vlastne sa takto modlia už rokami, pretože vlastne je to krásny deň pre všetkých nás, aby sme aj o sebe možno rozmýšľali, o kontexte, v ktorom sa my nachádzame, aby sme si všimli aj svoje vlastné potreby, svoje problémy, problémy druhých žien, ktoré žijú medzi nami, a aby sme možno mali trošku empatickejšie srdce aj na to, čo je medzi nami. Hlavným obsahom tohto dňa je vlastne modlitba a počas rokov, storočí, tisícročí sa všetko okolo nás mení. Mení sa aj modlitba? Modlitba je rozhovor s Pánom Bohom, teda je to taký aj náš rozhovor hore, vysielanie našich myšlienok, ale zároveň aj počúvanie toho, čo Pán Boh pre nás má pripravené. Teoretický obsah modlitby je stále taký rovnaký. My deti konfirmantov učíme k tomu, aby tá modlitba mala začiatok a koniec určitý svoj poriadok. Samozrejme, že každý človek, ktorý sa obráca k Pánu Bohu v svojej modlitbe, vlastne si zostaví, zloží ten obsah a každý vie, čo je jemu prioritou a problémom a s čím vlastne prichádza pred Pána Boha. To, čo my ako farári vyzývame ľudí, aby sa modlili, aby vyvíjali ten kontakt a tú komunikáciu s Pánom Bohom, rovnako ako vyvíjame aj medzi sebou, ešte kvalitnejšie, lebo je tu vlastne aj taký jeden moment pokory. My vieme, že Pán Boh je silnejší od nás, že je mocnejší a vlastne je to možno aj také zvláštne vidieť človeka, ktorý hrá, že je mocný a silný a vlastne hovorí s niekým, kto je mocnejší v celkom jednom inom obsahu. A s tým asi aj súvisí ďalšia moja otázka. Podľa vášho názoru, ženy, aké hodnoty by v sebe mali pestovať, aby sa cítili silné a sebavedomé? Zaujímavé je, že teraz poviem pokora, že by sme mali vlastne aj v tomto svete, najmä v tomto storočí, keď sme vlastne prišli k tomu, že sme my ako veľmi vzdelané a parerujeme s mužmi, že vlastne máme zbudiť sebe viac pokory a poníženosti. Možno by to prinieslo aj viac k pokoju v našich rodinách. Vďaka tohto ročnému modlitebnému dňu žien celý svet bližšie spoznal, kde leží Vanuatu, a vďaka ich ženám sa kresťania na celej planéte modlili najmä za to, aby sa človek snažil postaviť si pevné základy. Program v Starej Pazove končil slovami: Ježiš je náš pevný základ, na ktorom stojíme. V rámci Svetového modlitebného dňa žien, ktorý sa oslavoval v 1. marcový piatok vo viac ako 170 krajinách sveta, v Starej Pazove sa v evanjelickom kostole konal program k tomuto dňu. A my si teraz vypočujeme evanjelického farára Igora Feldyho, ktorý prečíta z Evanjelia podľa Matúša 7. kapitolu, verše 24 a 27, a po ňom sa prihovorí kazateľ metodistickej cirkvi Janko Bako. Témou jeho kázne bude dom na pevnom základe, búrka a vyjasnenie, ktoré príde po každej búrke. Pán Ježiš hovorí: A tak každý, kto počúva tieto moje slova a uskutočňuje ich, podobá sa múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale.
Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa víchrica, oborili sa na ten dom, ale dom sa nezrútil, lebo mal základy na skale. A každý, kto tieto moje slová počúva, ale ich neuskutočňuje, podobá sa hlúpemu mužovi, ktorý si postavil dom na piesku. Spustil sa dážď, privalili sa vody, strhla sa víchrica, oborili sa na ten dom a dom sa zrútil. Zostalo z neho veľké rumovisko. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného textu. A teraz by som poprosil brata Janka, aby si nám prihovoril Božým slovom. Nech sa páči. Tak milovaní v Pánovi, som vďačný Bohu, že môžeme byť dnešný večer spolu. Vďaka za milé slova privítania, vďaka Bohu aj za všetky sestry, ktoré prichystali tento program tam vo Vanuatu a vďaka všetkým, ktorí umožnili, aby sme dnešný večer boli tu spolu. Vy, ktorí máte tento program Svetového dňa modlitieb, môžete si ho po ukončení zobrať domov na pamiatku a akže ostalo ešte tam, môžete zobrať aj niekomu, za koho predpokladáte, že by ho to potešilo. Tak na titulnej stránke, ako sme už aj počuli, je obraz. Trochu, že je tu v čierno-bielej technike, tak nie je to výstižné všetko, ale téma programu sa vidí, teda stavajte svoj dom na pevnom základe. To aj zavznelo z tohto prečítaného slova z Evanjelia podľa Matúša. A tak keď by sme chceli ísť na túto tému, tak trochu detsky, tak bolo by to prečo? Koľkokrát sme sa stretli s tou otázkou prečo? Tak prečo treba stavať svoj dom na pevnom základe? Aj z uvedeného textu, ale aj z histórie človečenstva, verím aj z našich životov, že máme skúsenosti, že treba stavať svoj dom na pevnom základe, či ten skutočný dom, z pevného materiálu, či vôbec dom ako svoj život na pevnom základe, lebo príde nejaká búrka. To je to, čo z tohto textu vyplýva jedno tak z upozornení a odpoveď na tú otázku, prečo treba stavať svoj dom na pevnom základe? Pretože asi príde nejaká búrka. Driev alebo pozdejšie, menšia alebo väčšia, ale búrka príde. Aká búrka? Tak keď sme ešte boli mladší, ak si dobre spomínam, v škole sme mali jeden predmet, že ako poznanie prírody a spoločenstva. Tak možno v týchto dvoch častiach by sme mohli si hľadať aj odpoveď. Skadiaľ, aká tá búrka môže byť? Tak môže prísť z prírody, môže prísť zo spoločnosti. Z prírody, tak mohli by sme dávať mnohé a rôzne príklady. Z tohto prečítaného textu počujeme, že veľká voda, veľké dažde, záplavy, tak to je skutočnosťou, s ktorou sa aj na týchto našich priestoroch stretávame. Silný vietor, aj tu sme mali skúsenosti. Možno, nie, že možno, istotne nie taký veľký, ako bolo na týchto ostrovoch, ale predsa aj silný vietor. Zemetrasenia, tak o tom počujeme často aj v našej krajine, aj v okolitých krajinách. Výbuchy sopiek, tak za chvíľu ma tak prekvapilo, keď sme tu pozerali, keď tí ľudia tam hľadia dolu a vidia také žeravé uhlie, či už čo je to, teda sopka, ktorá môže možno v každom okamihu vybuchnúť a urobiť z toho nejaké nešťastie. Teda rôzne búrky, napočítal som iba niekoľko, veľká voda, silný vietor, zemetrasenie, výbuch sopky, všetko je to príroda, v rámci ktorej aj my žijeme. A predsa my ako ľudia sme taká zvláštna spoločnosť. Kto môže zapríčiniť tú búrku v mojom, v tvojom, našich životoch? Tak môže to byť nejakí cudzí ľudia. Môže byť to nejaká vojna, môže byť to nejaké zabíjanie, teda nejaká vražda. Môže to byť násilie, ako aj v tomto programe sme si počuli. A tak sa mi zdá, že každoročne je to opetované v týchto programoch Svetového dňa modlitieb, kde chystajú ženy, že to ide o násilie,
teda nielen od neznámych, ďalekých, cudzích ľudí, ale od tých blízkych, od tých blížnych, teda násilie aj v samej rodine. Môžu to byť teda cudzí ľudia. Môže to byť aj nejaký blízky človek. Môže niečo urobiť, alebo môže skápať z nášho života. Môže to byť smrť milovanej osoby. Môže to byť taký bolestivý rozvod. Mohli by sme napočítovať aj ďalej, čo môžeme prežívať ako nejakú svoju osobnú životnú búrku. Teda nejakí ďalekí ľudia, niekto, kto nám je blízky, ale žiaľ, aj my sami sebe niekedy môžeme zapríčiniť nejakú životnú búrku. Môže to byť nejaká nešťastná udalosť na ceste, v robote a v iných prípadoch. Z prírody, zo spoločnosti môže prísť búrka a nemôžem nespomenúť, že teda prirodzené veci, neprirodzené, ale aj nadprirodzené veci. A v tejto oblasti by som len iba trošku chcel, tak aby sme si všimli, že môžu to byť nejaké búrky nadprirodzené, o ktorých tak môžeme rozmýšľať, uvažovať, ale nemôžeme si tak domyslieť za čo, prečo. A zvlášť, ak sa nám to deje. Tak možno iba si tak zaznačiť bokom, akože nejaké Božie dopustenie, čo sa deje. Nie je to toľko ani z prírody, nie je toľko ani spoločnosti a má to dočinenia s nami. Môže to byť napríklad narodenie dieťaťa so zvláštnymi potrebami, ktoré danú rodinu, teda to manželstvo, dá do, ak smiem tak povedať, celoživotnej búrky. Môže to byť osobná diagnóza, keď odídeme lekárovi a tam nám povedia po vyšetrení, že naša diagnóza je nejaká nevyliečiteľná choroba alebo ťažko vyliečiteľná choroba. Tak verím, že v takých situáciách prežívame búrky. Čo osobne, čo v manželstve, čo v rodine. Mohli by sme ďalej napočítovať, môže každý z nás si pouvažovať, čo tebe v tvojom živote dotklo, čo otriaslo tvojimi základmi života, v čom si sám, sama mala podiel, čo to priniesli iní ľudia, či blízky, či ďalekí, alebo možno to boli nejaké udalosti, totiž nejaké pôsobenie z prírody. Akokoľvek, na záver by som spomenul, že na konci prichádza búrka smrť. Tak to je tá záverečná búrka. Nemusíme mať nič z tohto, čo sme napočítovali. Jednoducho žijeme, dožijeme 100 rokov, 110, 120, už neviem koľko je najvyšší počet dožitých rokov. Nemuseli sme nikde ísť k lekárovi, nemuseli sme prijať injekcie, vakcíny, nemuseli sme teda ani smútiť za niečím, za niekým, teda to by bolo ideálne, ale asi, že nie je taký človek, ale predsa. To je tá záverečná búrka, po ktorej je nový počiatok. A práve tu som aj chcela, aby sme získali dnešný večer aspoň trochu potešenia. Keď hovoríme o tých búrkach, tak čo to môže byť potešujúce? Každá búrka raz prejde. A to je to na potešenie. A povzbudenie, po každej búrke, čo môžeme robiť? Znovu stavať svoj dom, tu na zemi. Je jedna pieseň srbčine, čo sme spievali s deťmi na tých letných táboroch, že ak nestávaš svoj dom na pevnej skale, ak stávaš na piesku, tak príde dážď, vietor, nečas, že zbúra ten dom a onda ćeš ponovo svoj dom graditi. Tak teda znovu. Pri každom tom novom pokuse dať sa dokopy, dať sa dohromady, tak asi sme trochu slabší, ale vďaka Bohu, že On je ten, ktorý nás povzbudzuje, vďaka Bohu aj za všetkých dobrých ľudí, zbožných ľudí, ktorí už pre súcit, zľutovanie s nami prídu a pomôžu nám. Niekedy môžeme to byť aj ty a ja, keď vidíme niekoho, že zažil nejakú búrku, nejaký otras, tak môžeme byť pri ňom a môžeme mu pomôcť, aby sa znovu dal dokopy, aby ten svoj životný dom začal znovu stavať na pevnom základe. A tak, koľko bude tých búriek životných v tvojom, mojom živote, tak nevieme. Koľko sme ich prežili, tak mohli by sme spočítať, ale to, čo pred tebou, predo mnou je, že asi tá istota záverečnej búrky, smrti. Ale to, čo je také zvláštne, nechceme o tom rozmýšľať v takom ustrachovaní, chceme
rozmýšľať o tom v nádeji života večného. V láske Božej sme deti Boží, ak sme prijali tú lásku do svojich životov, do svojich srdc, a tak máme tú istotu, že keď zakončí sa tento náš tuzemský život, máme ten ozajstný, večný, nebeský. Tak smrť tu na zemi rozdeľuje ľudí, ale smrť tu na zemi nás spája s Bohom. Keď sa ukončí tento tuzemský život, tak potom môžeme počítať, že vojdeme do domu nášho nebeského Otca, tam v nebi, pre zásluhy Ježiša Krista, Syna Božieho, nášho Pána a Spasiteľa. Tak sme krátko urobili nejakú analýzu za tento čas, čo by som chcel k záveru, tak ako sme začali. Úvod bol: stavajte svoj dom na pevnom základe. Sú to slova Pána Ježiša. On to hovorí na záver svojho vyučovania. Môžete si neskôršie prečítať aj Evanjelium podľa Matúša od 5. kapitoly, a toto sú záverečné slova, je to tak známa kázeň na hore, kázeň na vrchu. Pán Ježiš tam záverom prizvukuje, že tí, čo počúvali, dobre, že počúvali, ale treba aj tie slova, ktoré počuli, dať do svojej mysli, do svojho srdca a podľa tých slov aj žiť, samozrejme, s Božou pomocou. Tak stavajte. Prečo? Pretože príde búrka. A bolo pred chvíľou aj spametovanie, že pred rokom približne, teda prvý piatok v marci, bola prvá správa tu u nás v Srbsku o nejakej osobe, ktorá bola zasiahnutá koronou. Prešiel, teda celý rok uplynul. A čo môžeme povedať? By sme nemohli to pomenovať nejako ako korona búrka. Otriasla, ak môžem povedať, celým svetom, a ešte dnes to trvá. A keď sa rozídeme teraz domov, tak možno pozrieme správy a budeme počuť, čo to bude ďalej. Ale nemusíme pozerať tam s nejakým ustrachovaním, ale opäť pozrime k Bohu, pozrime k výšinám a príjmime potešenie a povzbudenie, že Boh o tom vie a že prichystal za nás nejakú cestu. Cestu, ktorá nás povznesie aj ponad tieto zemské trápenia, zemské búrky. Tak pohľad k výšinám, ale istota pevná, zemská, na nebeských základoch. Tak začali sme s tým, že stavajte. To hovorí Pán Ježiš všetkým, ktorí čítajú. Hovorí tebe, hovorí mne. A tak môžeme sa my dnešný večer pozrieť jedným k druhým a povedať si: tak dobre, stavajme. Stavaj ty, stavám ja, stavajme my. A môžeme odniesť tento odkaz aj tým ľuďom, ktorí žijú okolo nás, ktorí žijú s nami, ktorí možno celý tento rok viac alebo menej sledovali správy, boli ustrachovaní, boli v bázni, čo ako bude ďalej. Tak tá istota prichádza z neba. Nech nám ona dá pokoj, nech nám ona dá radosť do tých dní, ktoré prichádzajú. Záver záverov a počiatok počiatkov, Božie slovo. Pán Ježiš hovorí, že nebo a zem pominú, všetko teda pominie, ale moje slova, slovo Božie, nikdy nepominie. Tak, milovaní v Pánovi, to je ten pevný základ, Božie slovo. Na Božom slove, ktoré je zapísané v Biblii, si stavajme naše životy, naše životné domy. Na slove, ktoré hovoril Pán Ježiš, mali sme teda tú ukážku kázni na hore, trochu. Mal aj iné, ostatné vyučovania, to, čo hovoril. A v ňom nám vlastne sám Boh Stvoriteľ ukázal, aký je On. Ukázal nám slovo, ktoré prebývalo v ľudskom tele, aby sme mohli tomu lepšie porozumieť. Ale nielen to. Modlíme sa aj za pomoc Ducha Svätého osobne, pre teba, pre mňa, pre každého jedného kresťana, ale taktiež aj spoločne, aby sme to zvládli ako celá cirkev Pánova. Aj osobne, aj spoločne. Nech náš dom bude vybudovaný na pevnom základe. Počúvajme Božie slovo, rozmýšľajme o ňom, skladajme si ho do svojho srdca, do svojej mysle a s Božou pomocou žijeme podľa toho slova. Náš život potom nadobudne pevný Boží základ. Amen. So
Pomaly končíme toto dnešné vysielanie, v ktorom sme si zaspomínali na udalosti, ktoré boli pred rokom, teda keď bol vyhlásený mimoriadny stav v našej krajine. A tiež sme sa potom rozprávali s našou doktorkou aj o tom, ako všetko kulminovalo, ako sa došlo až po vakcinovanie a aká je situácia v tejto chvíli v našej krajine a v našej obci. Keď ide vlastne o tie spomienky a tento rok, odkedy najviac používame slovko koronavírusu, určite, že ste si aj vy v priebehu relácie spomenuli na mnohé veci. Tie nepekné, no verím predsa, že boli aj pekné. Lebo bola to práve jar, keď sme mali nejako viac času pre seba. Upravovali sme si svoje dvory, záhrady, viac sme sa venovali jedným druhým navzájom. Možno tá jar 2020 nebola ani taká zlá. A aká bude táto jar, to uvidíme však, čo skoro zavítá a jar a je už polovička marca roku 2021. So želaním, aby ste príjemne strávili zvyšok tohto dnešného dňa, ale aj aby vám táto jar a všetky tieto nadchádzajúce dni priniesli iba pekné chvíle, končíme vysielanie. Dovidenia o týždeň.